Zdravím všetkých milovníkov vína, moje meno je Miro Bala. Znovu vás vítam pri ďalšej degustácii vín, ktoré sme si nachystali. Na dnešný deň som sa nachystal takú absolútnu novinku, nášho takého pokračovateľa vo výrobe vína, náš vlastný brand. Ako spoločnosť Wineplanet dovážame vína z celého sveta, predávame skvelých slovenských vinárov, tak sme si povedali, že je dobré mať možno aj vlastné víno. A pre tentokrát vám prinášame našu Reju. Je to krásne, veľmi svieže víno, ktorým chceme osloviť hlavne mladých ľudí, ktorí majú radi víno, ľudia, ktorí sa boja a myslia si, že nevedia nič o víne, ale práve Rejou ich trošku oslovíme. Je to Riesling rínsky. Viem, že pre mnohých z vás práve Riesling, keď sa povie, znamená kyslé, suché, tvrdé, ale práve tento Riesling je niečo úplne iné. Je to nejaký nemecký spôsob, to znamená 9,5% alkoholu, zvyškový cukor a svieža chuť. 3 krásne kombinácie. Samozrejme, tento náš nádherný Rea Riesling je urobený aj tak, aby tá cena bola naozaj pre viacerých ľudí veľmi dostupná. Čiže je to víno, ktoré sa na nič nehrá a je naozaj veľmi dobré. Keď si ho naláte do pohára, všimajte, máme screw cap, čiže niečo, ktoré veľmi uľahčuje prácu pri otváraní vína, hlavne na rôznych príležitostiach. Keď si víno nalejete, krásna vôňa naozaj lípového kvetu, jemná medová aromatika a veľmi príjemná ovocná vôňa. Nie dočom. Tá chuť je skvelá, šťavnatá, dlhá, svieža. Myslím, že to je pre každého. Kto bude veľmi hladný k tomuto vínu, veľmi odporúčam nejaké azijské jedlá, poprípade nejaké ovocné šaláty, ale absolútne najlepšie to je čisté, na firemné večerky, s kamarátmi, na priateľské posedenie a hlavne prosím vás na veľmi, veľmi dlhé popíjanie. Ďakujem za vašu pozornosť, na zdravie s Rejou a vidíme sa najbližšie.